dneska vám odovzdávame najmodernejšiu predajňu, akú má Novozámocká jednota. A ja si myslím, že to bude najmodernejšia prevádzková jednotka aj v porovnaní s inými subjektami, ktoré pôsobia na slovenskom trhu. 28. marec bol okrem Dňa učiteľov aj dňom otvorenia vynovenej najmodernejšej predajne Coop jednoty Nové Zámky v Šuranoch. Táto predajňa pri hlavnej ceste v centre mestečka bude slúžiť zákazníkom aj ako druhá v poradí 24 hodín denne. Pre vedenie Coop jednoty Nové Zámky sú modernizácia, ekologický a ekonomický prístup kľúčové. Pán predseda, skloňujeme tu slovo najmodernejšie. V skutočnosti je to najmodernejšia predajňa, akú máme momentálne. A toto sa dlho pripravovalo. Mali sme na to vyše roka, lebo toto malo byť modernizované pred rokom, ale sme museli uprednostniť niektoré iné investície, ktoré sme mali ako významnejšie, ale o to dôkladnejšia príprava sa urobila a potom tá celková realizácia nám vyšla na 100%, dovolím si povedať, lebo za necelé 3 mesiace sme tu všetko vyčistili, ale úplne všetko od podlahy až po strop, ale čo je podstatné, že toto je najzelenšia predajňa, ktorú máme a možno v takomto prevedení to je jediná takáto zelená predajňa, nakoľko pri používaní chladiariny a mraziariny sme nahradili freón CO2 a CO2 je oveľa šetrnejšie k životnému prostrediu, lebo freón sa postupne ako vytláča už. Je to drahšie riešenie, ale je to veľmi šetrné k životnému prostrediu. Samozrejme sú tu aj ďalšie vychytávky, lebo však to bude aj predajňa 24/7, to znamená non-stop, bude slúžiť zákazníkom. To znamená, že všetkými modernými technológiami podporené a vychytané a dúfam, že to bude slúžiť ešte na vyššej úrovni, ako je to v Nových Zámkoch, čo sme mali možnosť odskúšať. Máme tu elektronické cenovky, najmodernejší grill tu máme, ktorý za polovičný čas ugriluje kurencia, ako máme na iných prevádzkových jednotkách a je to samočistiaci grill, kamerový systém, samoobslužnú pokladňu a môžem to menovať ďalej a ďalej, lebo sme si strašne dali záležať na tom, aby táto predajňa bola skutočne ako aj moderná, aj zelená, teda šetrná k životnému prostrediu a aby zabezpečila komfort zákazníkom. Odkedy tu budeme môcť nakupovať aj v noci? V podstate od dnes. Od dnes, tak ako to funguje v Nových Zámkoch, chcem počerknúť, že za necelé 3 mesiace sme tu skutočne urobili veľa. Preinvestovali sme tu zhruba 800 000 eur. Polovica išla do technológií, polovica do stavebných úprav, ktoré toto riešenie si vyžadovalo. Myslím si, že sa tu podstatne rozšírili možnosti vystavenia tovaru, že nakoniec to vidíte. A je to neporovnateľná predajňa, ako to bola v decembri. No tak je to pekné, nové a nám to veľmi chýbalo. Chodili ste sem aj predtým nakupovať? Ale inde som nechodila, len sem. A prečo práve Coop jednota Nové Zámky? Nie, bolo najbližšie a bolo to také prehľadné, videli sme všetko, kde čo je. Že sa nám to veľmi páči a ďakujeme mu za to. Som z Mojzesova a chodíme sem dosť často nakupovať. Takže konkrétne aj do tejto predajne ste chodili? Áno, hlavne. Je to veľký rozdiel? Je veľký rozdiel, krásne priestory, veľmi to tu prerobili a dobrom, myslím. A sme radi, že to takto tu vyzerá. Vy bežne chodíte nakupovať? Áno. Takže aj sem ste chodili aj predtým? Áno. No tak porovnajte, aké to je teraz? No to sa nedá sa rovnať, že jo. Moderní, nový. Akorát co jsem čet, že je to na nějaký karty vchod, tak sem asi těžko bude chodiť. No, budete môcť chodiť kedykoľvek aj s personálom, to bude otvorené a okrem toho v noci sa tu môže nakupovať. V noci ja spím. Áno, v noci my spíme, ale niektorí mladí to možno využijú. Takže ako sa vám to tu páči? Moc hezky je to. Sa nám to všetko nové je pekné. Vy ste odtiaľto zo Šuria? Áno, áno. Odtiaľ. Chodili ste sem aj doteraz? Áno, chodila. Myslím si, že je tu taká príležitosť, aby som sa poďakoval všetkým našim obchodným partnerom, a to je stavebná firma Hegedus, ktorá v podstate stávala túto prevádzkovú jednotku a celú rekonštrukciu a modernizáciu po stavebnej časti. Pán Hegedus, od 15. januára, koľko dní prebehlo? Nie veľa.
Nie veľa, lebo dneska sa to síce otvára, ale z našej strany to bolo to 15. marca hotové, takže v podstate za dva mesiace sme túto rekonštrukciu urobili, ktorá nebola jednoduchá, pretože všetko, čo bolo vnútri, čo sa týka priečok, dvier a sociálok, to sa všetko vyhádzalo na novo sa postavili, vyomietalo sa to, nová podlaha, nové podhľady, no a potom neskutočne veľa sietí tu je, čo sa týka kábelážnych, lebo je tu asi 25 kamier, potom je tu požiarny systém a podobné veci. A ste spokojní s výsledkom? Ja som spokojný a myslím si, že jednota je takisto spokojná. Bolo to vidieť na pánovi predsedovi aj pri otváraní, áno, aj pri poďakovaní, pretože ja si myslím, že tu sa podarilo odviesť kus dobrej roboty. My sme veľmi spokojní, celý kolektív, my sme sa na to tešili, veľmi sa nám to páči, takže my sme veľmi spokojní. Narobili ste sa. Narobili, ale my s radosťou, lebo sme sa na to tešili. Hovoríte celý kolektív, koľko vás je? 6 nás je tu dievčeniec dokopy. Aká bude otváracia doba? Od 6. do 6., piatok do 19. a v sobotu od 6. do 13. A okrem tohto času tu môžeme nakupovať bez vás? Áno, zatiaľ v takom skúšobnom termíne a od 14.4. by sme mali už byť otvorení 24/7 pre všetkých zákazníkov. Vyskúšali ste si už aj vy ten najmodernejší grill? Áno, vyskúšali, troška sa ešte trápime, ale už to dostávame. A povedzte mi, že ako to je, že on sa sám vyčistí, lebo také by sme chceli všetci aj domov. Áno, to len spustíte program, dáte tam čistiaci prostriedok a ide to. Akí sú vaši zákazníci, povedzte nám? My sme jak taká rodina, takže my vás všetkých pozývame, tešíme sa na vás, už ste nám chýbali a ste všetci vítaní. Pri svojich veľkonočných nákupoch majte na pamäti, že s každým vašim bločkom sa môžete razom ocitnúť v exotike. Príjemné nákupy aj v Šuranoch.